dneškom videu budeme točiť 99 lese, ak sme ho videli. Ale nebudeme ho ako sledovať, ale ja tož budem ten jelen. Môj kamarát Simon, ktorý taký točí na YouTube, je ten sova. A ten môj sluha, tak je on, Polek. A tie lidi sú Simonka. A kde beží toto? Doma. Jaj, takže iba ona bude ten, čo bude proste človek. Mrč. No, takže ideme sa zahrať. Kade ideme, môj kamarát. Aj ešte lidi tu budú. Ona. Ahoj. Aj bude ona. No, tak ideme točiť. Tak ideme točiť. Takže poďme do tmy. Takže lidi, ideme do tmy, samozrejme iba nocou vychádzajú. Nepotrebujeme tu žiadne svetlo, takže sova bude ako môj bratr. Nejde ma dobre vidieť, je tu tam na tmota. Takže ideme po nich. Áno, tak poďme. Už je noc lidi, takže poďme to točiť. Takže poďme. Takže oni sú tam, nemajú oheň, tak to je dobre lidi. Bežíme za nich. Ovinul kameru sluha. Ten spalíme. Tak ideme bežať po nich. Sada ty. Ja sa preskočím to. Tak je už totálna tma. Nevieme, ak to prežijeme lidi. Ale tady sú. Ne, tohle neplatí. Ale mám dešel do kávka, no. To si musíš nájsť nejaký kamen. Co? Takže jednu sme chytili. Nebo, my sa pošlom. Či sa? Ale nemáš. Takže bežíme za nich lidi. A dúfam, že ju chytíme. A samozrejme dá tie lidi odber, pokiaľ po nich bežíme. No. A my som partute. No tak bežíme po nich lidi. A takže nezabudnete mi dať like a odber, protože ja chcem byť, už mám, YouTube button, takže preto už točím videa. A zajtra to budeme točiť pokračovanie kráľa. Poďme preč. Oni už majú drevo. A samozrejme my musíme zase do tmy lidi. Ty točíš? To je môj kamarát netočí. A proč netočíš na YouTube? Pozri. Tam bývíš, tam, kdo? Ja bývam. Oj, tak lidi, ideme zase po nich. Bež! Tak lidi, sme zase na slnku, ale pali na to. Ale dneska to budeme nám zase hrať. Takže máme jednu. Menáši buď predstav. Takže naša kamarátka sa posrala a nevydržala to, takže ide ešte doma, ale vykakala sa do gate. Tak my teraz nechápame, to je ale smiešne. Iba urobili na nás prank, takže ideme za nich. Poďte sem. Helen, aj ty hraješ. Jo, hraješ? Co? 99 lese. To očaja ide kolapso pagirkere na denaši namedar. A my som orjelene z ove srnka. A mušam ušente hudene, očaj. A pales... A ta hudena lente sila. Ta mušina halente padre na ne dikso. Takže a
necháme vás a možná tu temu, že to radši džipe málo, že to sa. Jsi. Pač okruhy, keď po domu, tako more polož to dole, cigani, pusy zle. Takže lidi, a my natáčame na YouTube, takže poďme ešte, je tu iba slnko, sova kempe, že poďme. Takže, keď niečo tak, keď najdeme ty holky, no tak je musíme zavázať. Áno, a necháme jej, pošleme jej do lesa a tam zostane 24 hodín. Nie, 99 hodín. Jo, 99 hodín. Takže lidi, Už je tam, ja som jej víc. máte ma radí, tak napíšte mi do komentára. Hej, no idete! Takže lidi, musíme sa tu schovávať, bo je tu slnko, asi ma chápate. A môj kamarát, nebo moja kamarátka sa tu tam posrala, tam som vám už říkal. A to je, ako sa posrala do gate. Martinka. Jo, Martinka, tá sa posrala do gate, ale pořádne. Mne to vyfro. Sluho. Tady palendy. Neš. Ne sme tu my sluhy. Ja som Jelen, on je sluha a Simon je sova. Ja som takže už ideme hrať. Takže lidi, máme tu nové lidi. Ako sa voláš, poď tu do kamere. Timeja. Takže máme tu Timeju. Ako sa voláš? Helenka Semáková. Dobre lidi, tak ideme do tmy zase. Iba takhle, ale ešte máme to ono moje jest. Takže lidi, už budeme hrať, ale samozrejme už bežú oni za ní. 99, nie sa tak už začína. No opäť, poďme preč. Tak tu sa schováme. Lidi, oni ešte pri ohne. Tak sa skrývaj. Jo, ale to je pôjde. Tam beží Simonka, poďme! Tady lidi, bežíme už po nich. Mor, co tu sígáš? Co tu kuráš? Takže sú píhohne, takže tam můžeme je chytit. Ještě, jo, tam je. Pojďme zase do tmy, pojď. Už tady je oheň. Co ty jebe? Pojďme, ideme do tmy. Ale... Jsme odprávali, kaj. Kuda sa pozvětšinou. Jak? Takže lidi. Musíme tu počkat, po sova zaspala, po jej je špatně. Tady už neběžu, pojďme za ním! Ale proč? Mangos, to je mangos. Ej, a čuvěla na 99 hodin. Andromiš. Na se lignále žilopry. No, tam me napovídám. Ale musí rychle se dražit na kadámre. A po aminandre naši dělat. Simonka, běžme po ní. Co? Tu jsme. Tady jsme. Lidi, už mám několik hodin natáčané. A proč nehraješ? A proč? Lidi, dneska tak dokončíme tohle video. Po už veľa hodin. A ještě natočíme pro vás další video na Oliver
skončiť, ale mohol som ešte aj točiť. Ale je sova unavená a musíme ísť a tady je tá, čo sa posrala. A tady je tá, čo sa posrala. A pozadu aj pokakala. Ja už vám to hovorím několikrát, ale sorry lidi. Ale schovávána sa už skončí. Ale jediné, keď sme někoho chytili malém, no tak, ano to budete dať like a odber, aby sme mali tých 100 000 odberateľov, nebo 100 iba. Takže ja chcem už ten YouTube button, už točím pres 1 rok, nebo 2 roky, asi 2 roky. A tá, čo sa posrala, tak teraz plače po niekto ju zbil. A náhodou mne to nasmáne, že sa pokakala, ale iba chce kakať. Takže nesmejte sa jej. Plače tu. Tak. Hela je udreja do hlavy a ona teď plaka. Takže a Hela tak nie asi tak. Ojman musel kavkáru, ja mu to maren. Ja, takže prvá si ona začala. Keď sú pri nás hneďka. Takže lidi asi už končí tohle video. Po asi sova je unavená. Seš unavený, nie? A ja som unavený. A čo tu koriš, ty kokot? Číte med. A my niekto na gurinja. Še ovi ma kurija sa cari cigaretka. Še čorna tu kanda rocker. Na, kуда nam dedinja? Mora, to mira še bela diklom. O, ty думаешь, že ja som je videl? Tak lidi, už končí tohle video. Takže aj, čau. Čau. Čau.